Technická fakulta zorganizovala Deň otvorených dverí pre uchádzačov o štúdium na našej fakulte. Podľa odhadov účasť bola vysoká, zúčastnilo sa viacej ako 400 študentov stredných škôl. Dokonca sme museli pridať aj jeden vstup naviac, teda nielen o 9. a o 11. ale aj vstup medzi tým, aby sme to dokázali organizačne zvládnuť. Študentom okrem vstupnej prednášky o ponúkaných študijných programov sme pripravili ukážky v laboratórnych priestoroch. V spolupráci s praxou sme zabezpečili aj najmodernejšiu poľnohospodársku techniku a najmodernejšie osobné automobily, tak aby bolo zrejmé, že naša fakulta sa zaoberá aj poľnohospodárskou technikou, aj automobilovým priemyslom. Viem, že momentálne pred maturantami stojí dôležitá ťažká úloha vybrať si fakultu a univerzitu, na ktorej budú ďalej v štúdiu pokračovať. A my na našej fakulte sme im ukázali, že štúdium v študijnom odbore strojárstvo je správna voľba a pevne verím, že s našou ponukou študijných programov sme ich oslovili.